Prvých 10 000 eur má potenciál zmeniť tvoj celý finančný život, ale väčšina Slovákov túto možnosť premrhá. Konkrétne, čo tým chcem povedať? My Slováci sme boli vedení k tomu od starších generácií, že investovať netreba. Stačí, keď máš peniaze v banke, ktoré ti vlastne nič nezarábajú, ale máš ich proste na istom mieste, kde keď prídeš, vieš si ich fyzicky vybrať a ochytať si ich. Väčšina z nás, mladých, už proste vie, že investovať treba, že investovať je extrémne dôležité, pretože posledných 5 rokov tu bola veľmi vysoká inflácia. Prvých 10 000 eur sú to prvé peniaze a tak ako keď stavate dom, tak postaviť základy domu z betónu je iné ako ich postaviť z piesku. A ten dom postavený z betónu tam ostane a bude tam ďalších 100 rokov. Možno nejde úplne o to, nemusí to byť presne 10, môže to byť aj 9, 12 a podobne, ale už je to taká zaujímavejšia suma, že nie je to úplne zanedbateľné ako nejakých prvých 5 000 eur. Ako povedal môj 40-ročný klient, keď som bol mladý, myslel som si, že som nesmrteľný aj po finančnej stránke, teraz to už ale beriem úplne inak. Z toho plynie aj teda každé jedno ponaučenie, ktoré sa v tomto videu snažím povedať. Pre predstavu, poďme sa pozrieť, čo môže tých 10 000 eur naozaj znamenať. Ak už teraz, dajme tomu, máš 10 000 eur a mesačne si dokážeš k tomu prikladať 100 eur, ak máš len 20 rokov a 40 rokov ich necháš zhodnocovať. Pri 10% výnose vieš mať viac ako 1 000 000 eur. To je možno pointa každého jedného videa o tom, že treba investovať. Dá sa dosiahnuť nejaký veľký výsledok. Nevýhoda je, že tento výsledok častokrát nie je taký hmatateľný a nie je presný konkrétne pre teba. A to je dôležité si uvedomiť. Cieľ tohto videa nemá byť presne ti ukázať, že vieš dosiahnuť 10% výnos, dať ti trošku reálnejší obraz o tom, aký je možno ten život a ako si to v praxi reálne nastaviť, pretože tých 10% pravdepodobne ani nedosiahneš. Môžeš ich dosiahnuť, chcem ti teda povedať, aby si sa na to nespoliehal, lebo vždy, keď vidím nejaké video alebo keď vidím nejakú informáciu, že posledných 10 rokov S&P 500 spravilo viac ako 10% ročne, najbližších 10-20 rokov takých byť absolútne nemusí. Nie je podstatné zobrať si to, že aký ten výnos bude, ale tie strategické kroky za tým spraviť, aby som vôbec nejaký výnos mal. Ak máš teda prvých 10 000 eur, prvému, čomu by som sa snažil vyvarovať, je snažiť sa to otočiť na oveľa viac. Čiže snažiť sa to násobiť. Tomuto by som sa snažil vyhnúť. Konkrétne, keď máš málo peňazí, nešťastie, ktoré sa ti stane v živote, je znásobené. Ak sa ti pokazí auto a dostaneš rakovinu, na ktorú potrebuješ 3 000 eur mesačne, keď máš veľa peňazí, dokážeš to nejako finančne zvládnuť, ale keď máš málo peňazí, vie ťa to úplne finančne zničiť. Hovorí sa, že finančná rezerva by mala byť vo výške 3 až 6 nejakých mesačných výdavkov alebo príjmov. Ja si myslím, že by to malo byť reálne v ešte vyšších číslach, niekde okolo tých 6 až 12 finančných výdavkov na začiatku. Časť týchto 10 000 eur alokuješ do svojej finančnej rezervy, všetky peniaze samozrejme strácajú hodnotu. Bez ohľadu na to, či ich máme vo vankuši, na bežnom účte alebo hotovosti v ruke, tak tie peniaze strácajú hodnotu vplyvom inflácie. Samozrejme sú ľudia, ktorí finančnú rezervu držia v nejakých kryptomenách alebo v nejakých akciových fondoch. Ak tú investíciu teda musím vyberať v poklese a prešlo napríklad 3 až 5 rokov, tak jednak tá inflácia mi znehodnotí reálne tie peniaze, ale zároveň sa mi násobí ešte aj to, že nie len, že inflácia mi znehodnotila peniaze, ešte ich musím vyberať aj v poklese. Týmto som sa snažil demonštrovať, že prvých 10 000 eur je veľmi dôležité nerozflákať. Neísť do kasína a nehodiť ich na červenú a zároveň vytvoriť si nejakú finančnú rezervu, čiže mať nejakú safety net, by ste boli chránení pred nejakými reálnymi scenármi, ktoré vás môžu naozaj ohroziť. Druhý spôsob, zamyslieť sa nad vlastnou finančnou situáciou. Ak mám 20 rokov, tak je dosť pravdepodobné, že eventuálne v blízkej dobe budem riešiť nejakú kúpu bývania, možno nemôžem svoje peniaze presne zainvestovať do akciového trhu. Keď tam tie peniaze napríklad by museli byť 10 rokov a viac, tak ich asi musím investovať nejako inak. Keď mám 20 rokov, musím sa zamýšľať aj nad tým, že budem potrebovať sa pripravovať na dôchodok. Minule som videl štúdiu, že okolo 70% mladých ľudí chápe, štát sa o nás nepostará na dôchodku a že je potrebné sa pripravovať. A toto je veľký odkaz do budúcna. Husákové deti, čiže tá staršia generácia pôjde do dôchodku o nejakých 10 rokov. Vysoké nebudú určite ani o 10 rokov, keď tých dôchodcov bude ešte viac a tých pracujúcich bude ešte menej. Takže pripravovať sa na dôchodok treba. Keď som mladý, nemusím až tak intenzívne, ale aspoň niečo odkrojiť na tie dlhodobé ciele. Ak mám už ale napríklad 30 rokov a už mám nejakú nehnuteľnosť, v prípade mám nejaké zodpovednosti
v podobe nejakých ratolestí, tak musím nad tým rozmýšľať možno trošku inak. Časť tej sumy viem presne alokovať na tie deti, ale nemalo by to byť až toľko, aby som sám obmedzoval svoju finančnú rezervu a svoje nejaké ciele do budúcna, ktorou už presne začína byť ten dôchodok. Ak mám presne aj tých 30 až 40 rokov a mám aj deti, toto je obdobie, kedy zvykne byť presne najnáročnejšie na tie finančné prostriedky z hľadiska nejakého mesačného toku. Niečo sa aj zarobí, ale tie náklady na bývanie sú dosť značné. Jednoducho nemôžete bývať u mamy a minimalizovať svoje výdavky častokrát. Je veľmi dôležité míňať tie prostriedky, neísť napríklad na dovolenku za 3000 eur, ale ísť len na dovolenku za 2000 eur. Zároveň, ak je toto obdobie viac finančne náročné, netreba zabúdať, že je to iba dočasné. Deti eventuálne vyrastú a v tom rozpočte bude oveľa viac peňazí, takže na ten dôchodok nie je až teraz toľko peňazí, raz bude ich určite viac. Ak máš 40 rokov a viac, najväčším výdavkom, ktorý ťa v budúcnosti čaká, je dôchodok. Preto prípravu na dôchodok určite neodkladaj na neskôr s tým presvedčením, že štát sa o nás asi nepostará, alebo postará sa o nás len nejako čiastočne, tak určite je potrebné, aby sme sa pripravovali. Jedného dňa ma kontaktovala potenciálna klientka, za mnou prišla, mala asi približne rok pred dôchodkovým vekom, že chcela by si vytvoriť pasívny príjem na tom dôchodku, už má teda nejaký kapitál, že z neho by chcela vytvoriť nejakú pasívnu rentu na tom dôchodku. Tak som sa opýtal, že s akým kapitálom pracujeme, aby sme teda vedeli nejako počítať, aký môže byť pasívny príjem z toho investovania. Kapitál je vo výške menšej ako 10 000 eur a z tohto kapitálu, keď za rok máme spraviť nejakú mesačnú rentu 50 eur aspoň alebo viac mesačne, sme sa dopracovali, že nič z toho nevieme vytvoriť a to investovanie potrebuje čas. Takže to je to, čo musíte dať zo začiatku. Máme nejakých 10 000 eur, možno trošku viac, možno trošku menej, čo s tým? Myslí na to, že musíš nejako tie peniaze ochraňovať, takže určite si stanov výšku finančnej rezervy, ktorú si chceš zanechať. Zvyšok by si mal rozdeľovať na základe toho, akú máš situáciu. Hej, aké výdavky ťa napríklad čakajú. Túto sumu rozdeľuj nasledovne podľa toho. Nestav to všetko na jednu kartu, ale rozkladaj to do rôznych možností. Ideálne teda investuj cez možnosti ako napríklad ETF-ka, možno nejaké akcie. Moje meno je Daniel Varga a ak máš prvých 10 000 eur, je to prvých 10 000 eur, ktoré môžu zmeniť tvoj finančný život, ale žiaľ, väčšina Slovákov túto šancu premrhá. Ak potrebuješ poradiť v tvojom konkrétnom prípade, tak nás neváhaj kontaktovať. No a ak máš ešte nejaké tipy, ktoré by si chcel dať do komentára, tak určite komentuj.